Dobré ráno, som 5. deň na ceste z Bratislavy do Amsterdamu a dnes trošku porozprávam, aký mám rozpočet na tieto svoje výlety. Čo to je toto? Takže o svojom rozpočte pri ubytovaniach som rozprával už včera. Ten sa blíži skoro k nule. Ubytovanie si väčšinou zaplatím iba v nejakej veľmi lacnej krajine ako Rumunsko. Ohľadom stravovania, môj rozpočet je v podstate stále rovnaký a to je približne 10 eur na deň. Pokiaľ prechádzam cez lacnejšie krajiny, tak to stačí na pomerne dosť luxusné stravovanie v rámci nejakých reštaurácií. A keď idem cez nejakú drahšiu krajinu, ako napríklad Nemecko, tak to väčšinou stačí na niečo takéto ako bageta s lekvárom a maslom. Mimochodom, toto som dostal na fare zadarmo. No a pokiaľ ide o dopravu, tak na starších bicyklovačkách som za dopravu neplatil nikdy nič. Všade sme sa odviezli na bicykli, avšak na bicyklovačky počas tohto leta som platil cestu vlakom do Košíc. A na tejto bicyklovačke budem trochu platiť za dopravu tiež, keďže naspäť z Amsterdamu idem Flixbusom za nejakých 40 eur aj s bicyklom. A netreba zapudnúť ani na bicykel. Ja osobne mám bicykel cca za 500 eur, ale svoju prvú bicyklovačku do Poľska som prešiel na úplnej rachotine, ktorá mi bola ešte aj malá. A všetky bicyklovačky v Taliansku som jazdil na bicykli, ktorý stál 100 eur. Ja som s ním bol úplne spokojný. Za tých 100 eur to bol fantastický nákup. Mimochodom som ubytovaný priamo v kostole. Protestantská rodina ma dokonca zavolala aj na večeru. Veľmi milé to bolo. No a ukončím tento deň pri strihu videa. Na záver dňa, keď mám ešte čas, tak väčšinou začnem strihať video, aby bolo skôr hotové. A vidíme sa zajtra.